Jaj. Čakaj, napíšem niečo. Tak, napísal som. To je náš chat. Dobre. Tajná mise začala. Dám sem energeťák. A dám sem uspávacie prášky. Ja už idem na respawn. Ahojte. Kam chcete ísť? Hehe. Ahoj. Kam chcete ísť? Nie. Vieš čo? Poďme do Heaven Plazy. Posilovať. Nasadnem na spoiler. Tak ja. Dobre. Stačí sem. Dobre. Ja nejdem na film, aby som radšej pri tom filmu nezaspal. Ja tu sa kupuje nábytok a idem do posilky. Ja idem sem. Hej, budem mať červené. A ja idem. Tak čaute. Pulboro, prosím, môžem ísť s tebou? Dobre. Kola, ty už si doma? Koula zaspal. Ideme do jeho domu a Ja som mu totiž do toho energeťáku dal prášky na spanie. No. Haló. Dobre, napíšem mu tam cedulu, že prehral.
Dobre, kola prehral. Teraz už je to medzi nami. Vezmem si uspávací prach. Môžem ísť k tebe na návštevu. Uspávací dým. Zdá sa mi to dobre. Jaj. Tak asi on spí. On spí. Hello. Hello. Jaj. Dobre, asi idem preč. Nie, prestaň, aj tak to na mňa nefunguje. Tak poď, ja budem radšej pre istotu u teba. Budem ťa kontrolovať. Dobre. Tak dobre, idem. Idem posilovať. Škoda, že tu nemá saunu, tá by bola lepšia. Jaj. Ty spíš teraz naozaj? Keď teraz mu skočím do hlavy a zobudí sa, tak jasné, že spí. Dobre, spí. Zaspí. Hodím ťa do bazéna. Pau. Ale ty už si zaspal. Ty už si prehral. Ten milión je môj. Dobré ráno. Prehral si súťaž. Prehral si tú súťaž o milión. Ale škoda tvojho telefónu. Keď chcete viacej takýchto videí, nahoďte aspoň 5 lajkov. Áno, tak ahojte.